napadol nám prvý sneh, ale zase je to nádherné. Nič, takže človek musí ísť potom troška rozprúdiť tú krv, troška citrónika. Chladnejšie. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi. Odkážte, odpíšte tej mojej materi, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na Kráľovej holi. Že mi svadba stojí, že mi... Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. A mne to dneska nedalo a vybral som sa do hôr. Napadol nám prvý sneh, takže som sa rozhodol, síce ešte zima nám oficiálne nezačala, ale keď už je ten snežík, tak dá sa povedať, že je tu zima, ale to nevadí. Chcel som si to ešte užiť, aj síce človek bol unavený, lebo som bol v robote a hneď na druhý deň, keď človek po takýchto náročných dňoch má vybehnúť do hôr, tak niekedy sa musí troška prekonať, hlavne keď ide niečo ešte natočiť, lebo je to nadlho. Ale chcel som zachytiť ten prvý sneh, alebo možno príde nejaké to ochladenie do tých Vianoc, viete, ešte môže to byť všelijaké a zase budú Vianoce na blate, ako to býva posledné roky pravidelne, ale tak dneska si chcem troška užiť túto zimnú prírodu a vy si ju môžete užiť so mňou. Brodiť sa takýmto hlbokým snehom je celkom náročné, zoberie to veľa energie, ale zase je to nádherné. Krásne napadalo kopu snehu a človek si to potrebuje užiť. Mám pláne ísť na nejaké miestečko, aspoň niekde čajík si niekde v lese pripraviť a možno niečo pod zub. Uvidím, chladno je dosť. Keď začne fúkať nejaký ten vietor, tak je tu zima, no však to aj sa pozrite na tú krajinu a vidíte, že teplúčko tu nie je. Máme také zamračené počasie, ale inak paráda. Ja som úplne z toho nadšený, z toho snežíku, a musel som sa prekonať a ísť aspoň si to ešte vychutnať, lebo uvidíme, ako to bude tento rok u nás so snehom.
Pôjdem sa asi presunúť niekde do lesa, lebo tuto na tom voľnom priestranstve občas pofúkuje vietor a keď je ten vietor taký studený, tak to není boh vie čo, lebo potom tá pocitová teplota, keď fúka vietor, je o mnoho vyššie a človeku je potom chladno, tak uvidíme, ako bude v tom lese a tam si niekde možno pôjdem ten čajík pripraviť, ale užívam si to. Hovorím, je to, ale teraz je to dosť náročné šlapať, lebo je dosť snehu a to nemáte vôbec žiadne cestičky, nič, takže človek musí ísť po tom hlbokom snehu, či chce alebo nechce, a to šlapanie je náročnejšie, ale o to je to zaujímavejšie. Už som sa veľmi tešil na tento prvý sneh, tak hovorím, musím to ísť využiť, ale ja hovorím, každé obdobie je nádherné, ja to vždy vravím, vždy sa teším potom zase na ďalšie obdobie a furt do kolečka a to je úžasné, chvíľku si užijete takéto obdobie, potom zase príde ďalšie v tej prírode a vždy je to úplne krásne a o niečom inom a každé to obdobie má svoje čaro a vždy sa znova teším na každé, keď má prísť niečo nové obdobie, takže pôjdeme sa spolu pekne presunúť tým smerom. Ja som sa už presunul do lesa, nemalo by tu tak fúkať vietor a pôjdem si tu nájsť nejaké miestečko, kde sa zložím a pôjdem si ten teplý čajík, lebo už som aj vysmedol, aspoň uvariť a troška zrelaxovať v tomto krásnom zasneženom lese. Takže mám tuto miestečko, ešte si vyťahnem veci, čo budem potrebovať na čajík. A pôjdem si to tu rozložiť, lebo fakt už dostávam chuť na ten čaj.
Pôjdem si dať variť vodu. A ten čajík. Nech sa mi vodička zohreje a ja pritom troška tiež. Už sa mi za chvíľku začne variť voda. Nachystám si čajík. Výborný bylinkový jež. Ten milujem. Nevýhoda v tomto chladnom počasí, že sa rýchlo, keď človek natáča, vybíjajú všetky baterky. To je taká nevýhoda. Si tu nachystám aj citrón, potom si dám a cukor. No ale v lete zas sa človek sťažuje, že sa mu vypína telefón, lebo je prehriatý. Takže ani tak, ani tak. Ja. Dobre. Privedieme k varu a dám si tam ten čajík luhovať. Na ruky je celkom do zima, jo, toto je výborné. Troška tepla. Aspoň na tie ruky. Takto v pohode, no. Najhoršie je vždycky, keď má buď človek odkryté ruky, alebo jak sa človek prestane hýbať, že začne sedieť takto na mieste, tak sa mu prsty v topánkach prestanú hýbať a pekla začne byť zima, takže dobre troška si sem tam zacvičiť a o tom, no. Dobre, už za chvíľočku bude voda prevarená, potom si môžem prihrievať ten čajík a paráda. Kým sa mi lúhuje čaj, tak si musím troška zacvičiť aspoň na tie nohy. Troška rozprúdiť tú krv. A hneď to bude lepšie. Čajík si troška dochutím a potom si ho môžem prihrievať koľko chcem. Troška citrónika.
vitamínu. Dobre, vyluhovaný je. Zase ho môžem ešte troška prihriať. A budeme podávať v takomto mrazivom prostredí. A teraz si môžem vychutnať teplý čajík. To je paráda. Človek sa v takýchto podmienkach vždycky naučí si vychutnávať úplne základné veci, ako je len napríklad teplý čajík a je to úžasné. Príroda má niečo do seba. A verím, že robí z ľudí lepších, dá sa povedať. Lebo človek si veľa vecí uvedomí. To je pecka. Skvelý relax. Už sa troška aj sa povedať zatiahlo, tak je tu také viacej tma, ale stále paráda. Hovorím, je také zamračené počasie, ale snežík parádny, no. Si to tu užívam a vy si to môžete užívať so mnou. A už som aj vyhľadol, pôjdem si tu aspoň uvariť klobásku. Troška vodičky. Asi si dám iba jednu. Musím musieť prekrojiť. Nech sa mi tam vojde. Bomba v takomto mrazivom počasí potom stráca svoju účinnosť. Si mu troška pretrepal, alebo je na studenom. Mal by som si dať pod nohy aspoň rukavicu, lebo je to extrémne potom studené a nejde to tak, jak by to malo potom. Ale troška pretrepem. Kosa je poriadna. No nič, to bude stačiť. To vypneme.
Ale sviňa jedna. Chce ísť späť do toho teplého kúpela, je tu zima vonku. No ale, bohužiaľ. Ale. No, pôjdeme si to vychutnať s mrazivou žemou na kameň. Aspoň klobása bude teplá. Výhoda, keď je kopu snehu, využijeme na umytie troška toho snehu. No a ja sa môžem ísť potom pustiť do papania. Troška v tom mrazivom počasí, no toto, ja, kokos, to je normálne stuhnuté, aj zmrznuté, ale čo už, je tu kosa poriadna. No. No, to je paráda toto. No a keď je ešte teplá, no. No ale musím rýchlo jesť, lebo rýchlo teplá nebude. No pecka, priatelia, není na to. Aj bez toho kúrenia. Ale ako som spomínal, človek musí často si chodiť aspoň troška pobehnúť, alebo tak, keď je, proste keď sa prestanete hýbať, je tu proste kosa na nohy, to je... Tu by sa človek musel vyzuť, šupnúť troška do spacáku a hýbať tými nohami, aby som sa troška rozprúdil, lebo v týchto pánkach človek sa moc tí prsty nehybu a pokiaľ stojíte na mieste, tak je to tak je to poriadna kosa. No a to idem vychutnávať, priatelia. A potom sa ešte ozvem. Dobrú chuť. Sitting in the basement apartment I rented with you, remembering the holiday party we had with the crew. Romeo was roaming the garden, Saturday was spent in a park.
Asi to musím ešte troška počistiť všetko, lebo všetko mi tu primrzáva. Chvíľku to necháte tak a je to zamrznuté. Máme tu doštičku a je to masné z tej klobásky. Aspoň troška teplej vody zohriem, nech to pooblieva. Jak sa vraví, teplo vyzerá inak. Ale som si to užil. Dá sa povedať, že prvý sneh na Slovensku som si vychutnal. Bože, aký teplý, horúci čajík. To je úžasné. Už mi došiel. Nevadí, musím to tu ísť dať troška aspoň do poriadku. Ja to pôjdem troška poumývať, nech to aspoň tou teplou vodou a potom to pôjdem pobaliť a ešte sa vám ozvem. To umývanie. Takže priatelia, dúfam, že sa vám takéto videjko z mrazivého lesa páčilo. Konečne máme troška snežík, ale hovorím, potreboval som to a chcel som to ešte využiť, lebo pravdepodobne už toto bude za chvíľočku sa to roztopí. Neviem, vo víkend alebo kedy má byť nejaké už potom od pondelka nejaké ochladenie, oteplenie, ochladenie je teraz. Tuto na horách je opoznatie chladnejšie. Uvidíme, či nám tu vydrží ten snežík, ale aj minulý rok to tak bolo, že chodil som ešte pred Vianocami takto do prírody a bolo snehu a potom na štedrý večer už bolo, sa mi zdá, bolo všetko roztopené, ako to býva poslednú. Tak človek si to chce ešte používať takto, keď je ten snežík, lebo zase je to niečo iné a tá príroda je zase úplne iná a ako som vám vždycky vravím, že vždy to je iné a má to svoje neskutočné čaro za každým. Až na to dúfam, že ste si to užili aspoň nejako z pohodlia domova. Isto vám je teplejšie ako mne teraz. Ten čaj rýchlo vychladne, to je, preto som si ho ale 4 razy zohrieval, lebo keď mrzne, tak to všetko primrzáva, všetko rýchlo chladne. A ja sa už pomaličky pôjdem to pobaliť. To je to najhoršie, teda nemám to rád všetko, a hlavne keď je ešte kosa, keď to človek dáva potom do batohu, neviem, vždy mi to, mám pocit, že vyššie odnášam, aj keď tú kopu toho zjem všetko, lebo ten batoh mi príde vždycky, že sa to tam ťažšie dáva, keď idem vždycky domov. Neviem, čím to bude. A ešte keď je takáto zima. Takže hovorím, dúfam, že ste si to užili. Budem rád za like, za tú moju námahu, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak dajte tam ten odber, aby vám neušlo žiadne to nové videjko.
A čo, my sa vidíme niekedy na budúce, samozrejme pri nejakom videu z prírody. Čaute.